Zdravo, sme na Ninja Seed PD a spustenie tejto videohry by som popísal asi niečo ako zašitie análu horúcou ihlou, použitím chemoprénu a do toho exnúť preháňadlo. Lebo spustenie tejto zasratej hry. No, tak to bol celkom dosť porod z dôvodu, lebo áno, furt sa muselo niečo jebať, ale okej. To možno budem hovoriť, budem to, ako budem hrať túto videohru a nebo budem nachádzať správne slova. By the way, pozeral som, aká je táto hra dlhá a pokiaľ toto dohrám, tak toto bude môj najväčší letsplayerský úspech. Z dôvodu, lebo áno, táto videohra je fakt kurva dlhá. Čiže, nemiem teda obkesávať a ideme na to. Čiže nová hra zo 3, 2, 1, teraz. Dúfam, že to hlavne nebude ako. Neboj sa. Všetko bude v poriadku. Bez ohľadu na to, čo sa stane. Sľub mi, že ty už vždycky budeš pre ostatných. Sľub mi to. Vitaj v bielom mieste. Žil si tu tak dlho, ako si len dokážeš pamätať. Ja som veľmi rád, že som zapol Twitch, ale bielý režim. OK, toto sme my. Omori. Krabička s vreskovkami. Na to, aby som utrel svoj... Počkajte, z pesnička z Naruto Sadness and Sorrow. Je na utieranie smutku. Zapol si tvoj laptop. Čo by si teraz chcel robiť? Pozerať sa na obrazovku, otvoriť poznámky. Takže... Omoriho denník. Deň 1. Dneska som strávil čas v bielej miestnosti, všetko bolo v pohode. Deň otázniky. Deň otázniky, deň otázniky, deň otázniky, úplne tá istá zasratá veta, čo ma celkom znepokojuje, ale okej. Čo môžeš robiť teraz? Pozerať sa do obrazovky. Pozerať si do obrazovky. Čo chceš robiť teraz? Pozerať sa do obrazovky zase. OK, čiže toto je nejaký no-go, ideme ďalej. Teplo z laptopu, čo hrialo tvoje... Počkať... Je aj tvoje kolena. A bol to príjemný pocit. Sketchbook. Pozrieť sa dovnútra. To je absolútne v pohode. Vôbec keby som mal detsko, tak ho nepošlem asi radšej psychiatrovi a nevyhľadám odbornú pomoc. Toto je úplne v pohode. Prečo mám flashbacky na DDLC, keď tam bolo, že Sayori alebo neviem kto ti napísal báseň, nechceš si ju prečítať? Tieto krvavé obrázky a mŕtvý had sú strašne roztomilé. Krvavá šmíkala. Nejaká skládanka. Klopko krvi.
Niečo zase asi mŕtvého, žiarovky s očami. Bič, ktorý je od krvi. Ja som čakal, že na tej poslednej stránke bude jumpscare alebo niečo, kurva. Mňau. Dobre, toto bol najhorší voice acting mačky, aký som kedy v živote spravil, kurva. Budeš čakať na niečo, čo budeš čakať na niečo, aby sa stalo? Niečo sa stalo. Niečo nedaleko padlo. Zo stropu visí žiarovka. Nech je kdekoľvek. Pozrieť sa na žiarovku? Áno. Inak ten, hej, artstyle tejto videohry je strašne úžasný. Páči sa mi ten artstyle, ako viem, že to pôsobí depresívne, lebo áno, doslova upozornenie tam bolo ako pri DLCčku na začiatku hry, predtým ako to spustíte, že táto hra je plná depresí a nie je úplne vhodná pre deti, citovo labilných a tak podobne, a toto bolo aj pri Omori. A nie, nie je to ten istý dev. Je to vo vnútri čierne. Môžeš vidieť nejakú vec. Počkaj, teraz rozmýšľam, ako som si dal inventár nastaviť, lebo som si to prebindovával. To nastavenie kláves a na niečo som si dal inventár, ale už neviem na čo. Počkaj, mňau. Toto je trapas, kurva. Na čo som si dával ten bint? Lebo chcem ísť do menu a proste to menu tu nie je. Mne sa zdá, že menu som si dával na Gčko alebo Fko, Zx, Dobre, ideme do dverí. Biele dvere, ktoré stoja v tieni. Ja aj niektoré stoja v tieni, ale ktoré vyžarujú tieň, ja ktoré vrhajú slabý tieň. Čo by ste chceli robiť? Robiť nič. Pôjdeš sa pozerať na dvere. To sme sa ďaleko nedostali, dámy a páni. Počkaj, môžem to zobrať. A však on sa niečo padlo? Prečo mám pocit, že tým bindovaním som úplne to skurvil a teraz nemôžem urobiť nič. Ok, poobzeráme sa a uvidíme, čo sa dá robiť. To je nejaké vidličkový ratatouille. Jej, a sme zase v našej izbe! A to nemení nič na tom, že vlastne... Ja som si nejak odpálil menu. Počkaj, použitie som si dal na F-ko a E-čko som si dal akože krok späť. A keď som to takto obišiel teraz, tak zase vidličková myš ide po mne. Tak ma doraz. Dobre, teraz vážne. Na čo som si to prebindoval, kurva? Lebo som stlačil doslova všetky klávesy. Dosiaľ som túto hru hral mesiac dozadu. Už som bol oveľa ďalej a ja si hovorím, že čo mám robiť, až som furt stredujem pre túto žiarovku, lebo ten tieň som si strašne hovoril, že ten tieň, ja som myslel, že to niečo padlo a niekde on na tom po celej tejto mape bol proste ukrytý nožík. Čiže až teraz mi ide to meno, čiže
Equip. Sok 2. A Shiny Knife. Ostrý nový nožík. Môžeš vidieť svoj odraz v šepeli. Môžeme pokojne vlastne radšej nie. Môžeme vyraziť von? Jeeee, otvoriť dvere! Naše dobrodružstvo začína, pokiaľ sa to dá tak povedať, ktoré bude dosť pravdepodobne traumatizujúce, alebo dobré. Ahoj, Omori! Dúfali sme, že prídeš čoskoro. Chceš si s nami zahrať karty? Akurát sme sa akurát sme išli začať novú hru? Oh. Ups. Nevadí. Ale tak čo to kurva, Aubrey? Mám pocit, že keď sú to deti, tak nenadávajú, dáme tomu, že ja som sprostý od 7 rokov, čiže... Kto vie? Úplne si pokašľala karty! A vyhrával som tiež! Áno, tak... Nepotrebuješ byť nahnevaný. Je to iba hra, čo sa toho týka. Nedávaj mi to, Hero. Povedal si to iba kvôli tomu, že si prehrával. Prečo je Kel vždycky na mňa... neslušný ku mne? Aspoň dúfam, že... Alebo zlý. Podľa toho, ako sa rozhodneme to predložiť. Však vieš, ako ten iný deň, keď len tak z ničoho nič ukradol moju plyšovú hračku a schoval ju niekde v tejto miestnosti. Prečo by vôbec niečo také robil? To je tak nevyspelé. Mám na mysli, čo ak by som to urobila ja jemu? Ja nie, že čo som mu vlastne spravila. Á, už viem. Môžeš prosím ťa nájsť tú plyšovú hračku pre mňa, Omori? Prosím. Super, máme nový quest. Nájsť plyšovú hračku, Audrey. Poďme sa zamerať na túto vec, čo teraz vidím. A teraz rozmýšľam, či je to chapadlo, alebo... neviem čo. Ale... What the fuck is... A fakt je to chapadlo! Ktoré vyviera z jazera. Môžeme ešte raz vedieť, kurva, kto vytvoril Omori? Ktorá spoločnosť, ako pokiaľ tam doslova bude japonská spoločnosť, tak to by vysvetlovalo kurva veľa vesy. Všeť Omori... počkať. Who made video game Omori? Ja viem, že to je tá spoločnosť, ale dáme tomu, že... Omoket... Indie Studio... Ale sa mi to nejaké... Japonské mesto. Čiže okej, toto vysvetľuje strašne veľa kurovské vesy. No vlastne by sa slovo tu iba tú jednu vec, na ktorú sme sa chceli zamerať práve. Kytička, ktorú už nemôžeme zobrať, stôl... Prázdny tanier... Ja nie, jedna fazulka na tanieri. Táto fotka mi príde povedomá. Nemôžem sa na ňu pozrieť. Ja nie, že... Ja neviem dneska prekladať, kurva. Fotka niekoho povedomého.
Would you like to make it, chceš urobiť toast? Áno, prosím. OK. Prečo vidím zase chapadla, alebo... Ja nie, to je asi tá pečová hračka, čo ho zháňa. Fluffy vankúš, ktorý vyzerá ako hlava dievčaťa. Úprimne nepríde mi na to nič absolútne divného, keď zoberiem do úvahy, že doslova na posteli mi leží plišová hlava Yuri z DDLCčka. Respektíve plišový vankúš. Áno, stalo ma strašne veľa potu úsilia, aby som ho získal, ale... No poďme, asi tiež o tom nebudem rozprávať, okej? Okay? Ja garantujem, že vyjde niekedy modifikácia Omori a DDLC. A keď mám pocit, že už možno existuje. Darček! Počkaj, čo to znamená? Uhladne zabalený darček. Miešačka, počkaj, mixer. Baseballka, baseballová pálka. Skutej baseballová lopta. Diera v tvare mačky. Tam je film v telke. Štyria chlapci kráčajú po železničnej trase. Čo? Našiel si tu vypcha tú hračku, aké to môže byť aj plíšak, ale ja som myslel, že to je iba lopta. OK, tu máš hračku, Audrey, uži si ju z plná hrdla. Je to ono? No ako, neviem, čo by mi ďalej napadlo, možno by som ti mohol kurva jebnúť ten televízor a chcem povedať, že... Áno, to je úplne to ono! Môže to byť... Audrey si zobrala od teba plišovú hračku. Hej, Kel! Pozri, toto je moja vypchatá hračka. Čo to dopi... Kde si ju dostala? Omoru ju našiel. Na moje šťastie... Mám nejakých kamarátov. Celkom ti to naložila, Kel. Mal by si vedieť lepšie, ako sa zahrať s ostatnými. Ale... Aubrey... si začala... Ona bola tá, ktorá si robila zrandu z... Čo? Zrandu za toho krtka na mojom... Čo sa tu kurva deje? Na tvojom? Na tvojom čo? Aubrey. Ja budem asi čítať furt inak, že? Ako hlasom, tak aj jej oné meno. Fajn! Ďakujem ti, Omori. Vedela som, že môžem s tebou počítať. Ty si najlepší. Kámo! Aubrey vždycky dostane, čo chce. Ako mohol by som tu pustiť efekt toho, že ženy dostanú všetko free od Mikena, dáme tomu, že... Ja som sa na ten edit už vyjebal a podľa toho vyzerajú moje videá do piče. A to je views na tom, ale tak... Možno sa k tomu editu niekedy vrátim, kto vie. A čo nám k tomu povie... Hero? Ahoj, Omori. Som rád, že sme sa tu takto stretli. Títo dvaja sú vždycky horlivé hlavy. Marie a Basil nás pozvali na piknik na ihrisku. Chceš ísť s nimi? Nie. Áno tak, neboj sa. Budeme tam. Tak teda dobre všetci. Ja mám flashbacky na Moniku z DDLC, ktorá tiež hovorila, že alright everyone. Ja dúfam, že nebudem teraz Omoriho porovnávať s každou skurvenou pičovinou z DDLCčka.
poďme sa stretnúť s Mari a s Basilom. Ja teraz rozmýšľam, či som prečítal Basila Brazil, alebo Brazil. Jej, robíme vláčik! Takže ty ideš von o mori. Ja skúšam, že to nejaké nepodarené schody. Tuto je moje povolenie pre dnešok. Získal si 50... Počkaj, nie je klam... Škebla? Neviem ako povedať s otáznikom. Čakáš, že sa snad niečo stane? No, ideme napríklad do piče. Odtiaľ to... O, jasné! Čerstvý vzduch. Konečne čerstvý vzduch. Proste prírodu musíš milovať. Tak, teda poďme. Ja mám pocit, že Omori je doslova ja s tým rozdielom, že... On má kamarátov a... Dajme tomu, že odnúčili ísť von. Ja už som dospelý. On je desko. Ok, budem sa tu rozplývať nad týmito nepodstatnými vesami. Ideme ďalej. Ale kde sme nechali... áno, presne tak, Aubrey. Hej, počkajte sekundu! Pomôžte mi, chalani, som zaseknutá! Iba ak povieš, prosím. Kel, prestaň ma srať a konečne mi pomôž. OK, OK, fajn. To ti ale trvalo. Tak teda prepáč, princezno. Jak páči sa mi, ako toto hra vyzerá strašne nevinne. Príjemná hudba, čo by sa asi mohlo tak skurviť? Okrem toho, že to vo vás vytvorí novú fóbiu, úzkosti, podobné veci, niečo ako DDoSčko a tak podobne, ale... Super! Prečo pavúčina nám povie, že... sa bojíme pavúkov. OK. Čiže ideme ďalej. Inak je s tou inštaláciou toho Omoriho. Tak tam bol proste problém, že... Ja som to mal kúpené spôsobom, že som to mal kreknuté. Nefungovalo to. Potom som tam spôsobom, že som omylom kúpil niekoho Steam účet, spustil, nefungovalo to. Kúpil som to na svojom Steam účte, nefungovalo to a hovorím si... Tak som jebnutý. Že čo je? Najskôr mi napísal, že... nenašiel sa Steam... Zatváram hru. Potom otvorte to v zložke, kde máte tú videohru. Čierna obrazovka, hovorím si... OK, to je progres, čiernu obrazovku sme ešte jak teživ nemali. A potom som pozeral rôzne tutoriály, návody, pičoviny. Bojíš sa výšok? Výborne. A ešte ten tutoriál, ktorý... Nie, nebol to indický typ, ktorému som rozumel, ktorý mal absolútne otrasnú angličtinu. A bol tam, že... Nadstaviť Steam v režime compatibility na Windows 8, alebo v respektive najnovší Windows. Spustiť ako správca, použiť. Potom tam bolo... Potom, že restartujte počítač, potom tam bola ďalšia vec typu, že... Kámo... Že daj spustiť ako správcu aj Omori, reštartuj počítač, spustí Omoriho. A fungovalo to, ako vidím, aká je tu krásna sebranka. Ale hej, konečne to fungovalo, že super. Opäť neskôr sa to zase skurvilo, ale potom som to zase nejako opravil, hovorím si, že... OK, hlavne, že tá hra ide. Čo nám bohužiaľ povedať o GTA San Andreas, čo som odinštaloval niekoľko mesiacov dozadu s tým, že wow, to znova opravím, pohode, však ja viem, jak som to robil predtým, však to je úplne easy. Nope. Čo je OK, pokračujeme v gameplay. Mari, Basil! Prečo, kde bola podobná hudba ako táto? Mám z toho trochu Undertale vibes. Na ktorý by mala vysť čo skoro asi čeština konečne.
lebo na oficiálnych stránkach Undertale je, že čeština je dorobená na 99,999%. A hej, teším sa. Niečo by som bol nejaký strašný fan Undertale, ktorý ho dohral 300 krát. Vesmír to nikdy som už nedohral, ale naspäť k Omori. O, ahoj Aubrey, ahojte všetci! Prečo to hovoríme, keby som bol trans? To je vlastne nebezpečné hovoriť. Ako sa teda všetci máte? Kill na mňa bol zase drzý! Ale nie! Nie znova! Ako si to mohol dovoliť? Ja som nebol drzý. Aubrey iba bola celá ufňukaná. No, Kel, ty si bol ten, kvôli ktorý bol ten spúšťací bod. Teraz neviem, komu mám veriť. Ver mne! Nie, ver mne! Môžete sa ukludniť vy dva? Prečo to vždycky musí byť takto? Bradu Horehero, pozri sa na seba. Ty si vlastne ten najviac zodpovedný zo všetkých. A to sa mi na tebe páči. No tak, Mari. Teraz nie. Ale Hero, však vieš, že ťa iba onetizujem. Si roztomilý, keď si takýto frustrovaný. Nikdy neviem povedať to slovo správne. Zatiaľ, čo sme tu, chlapci, Basil a ja sme išli urobiť jeho fotoalbum. No, chceme sa pripojiť, aby sme urobili fotoalbum, chcete sa k nám pridať? Samozrejme, po tom všetkom, my budeme tí, ktorí budeme na tých obrázkoch, že áno? Basil! Tu som! Ten voice acting sa mi strašne zhoršil, kurva. Naposledy, čo som hral nejakú hru s voice actingom, ako naposledy, čo som hral hru I Can See Nothing. No tak, Basil, odfoď ma! Prepačke, ale ja iba robím obrázky, keď ľudia to najmenej očakávajú. Takže máš rád fotky ľudí, ktorí sa chovajú prirodzene, keď nie sú pred kamerou. Je to pravda, Basil? Áno. Niečo je na tom špeciálneho, kde všetci žijú ich vlastné životy. Sú to tie momenty, ktoré chcem skrátka zachytiť. Takže ako keby sme predstierali, že tam nie sme? Že tam nie si? Áno, tak nejak. OK, to dokážem spraviť. Chceš nám ukázať tvoje fotoalbum, Basil? OK. Ale nie je to nič špeciálneho. O, Basil, prestaň sa o sebe pochybovať. Som si istá, že budú úžasné. Máš pravdu, Aubrey? Prepáč. Skúsim si viac veriť. Tu. Takto to môžete vidieť všetci. Jej, prídem ešte viac ohlasivky, popiči! Fotka s popismi. Inak hej, keď som bol ešte, som chcel vždy nejaké fotoalbum z detstva, alebo tak, keď sme boli s kamarátmi a tak, ale bolo si to iba digitálne. A ja som doslova osoba, možno to znie staromodne, ktorá má radšej fotky, vytlačené fotky. Ale mi to príde viac také, neviem ako to popísať, ale viac sa mi to tak páči, ako mať to iba digitálne. Čiže čítať. Mari učí všetkých, ako robiť korunu z kvetín. Omori a Kel držia
príklad, ktorý urobila Marie. Vyzerá to moc pekne. Omori a Kel išli preč. Aubrey a ja sme sa do toho vložili okamžite rýchlo. Hero robí svoju korunu z kvetín. Trvá mu to celkom dlho. Ja nie, trvá mu to chvíľu, ale dostal sa do toho. Musíte uznať jeho vytrvalosť. Všetci jedia melóny. Boli tak šťavnaté. Aubrey mala nejaké semienka na jej tvári. Možno je to mohol niekto povedať. Kel pila fľašku s mliekom, jej obľúbené. Nemal by som ísť až tak blízko lebo by moja kamera mohla byť mokrá. Marie a Hero urobili fotku nás. Všetci si myslia, že koruna s kvetinmi vážne sedí. Hero sa nakláňa pre jeho... sa nakláňa na šmíkanie. Mám pocit, že smúž asi nebude úplne šmíkanie, ale... Dobre, poprvé môžete napísať do komentára, čo znamená smúž. Ďakujem. Kel vyzerá byť strašne otrávený. Ach, tá bratská láska, čiže oni sú súrodenci, okej? Dneska sme mali piknik. Marie chcela, aby sme mali túto všetci našu fotku. Povedzte čís. To som nechcel. Po všetkom tom jedení všetci zaspali, okrem Hero a Marie. A tiež začína byť celkom dosť ospalý. Kel povedal, pozri na tento obrázok. Omylom... Počkaj, to ja napíšu preklad. Kel povedal, že sa odfotí pri nehode. Počkaj, to je pičovina, že sa nechal asi odfotiť omylom. Všetci sme urobili z nôchuruch. Kro, ja som koľko neviem čítať. Počkaj, nie čítať ani rozprávať do piče. Neviem rozprávať. Všetci sme urobili z nôh kruh. Dokážete uhadnúť, koho boli koho? Mám pocit, že toto boli asi nohy Marie, ale nie som si na 100%. A to je celý album. Ďakujem. Tieto fotky sú všetky tak očarujúce, Basil. Ty vieš presne ako zachytiť moment. Ďakujem. Nedal som ich tam všetky. Marie sa páči... Marie velice rada kradne odo mňa foťák. Niekedy. Iba niekedy. Hej, mám nápad. Chcete ísť so mnou do domu? Akurát som dokončil malbu... nejakých malých... klíčkov a chcel som to všetkým ukázať. No tak, vyzerajú vážne roztomilo.
Áno, jasné. Je to ako zábava. Tak poďme. Je to na juh od ihriska, že? Jop, presne tým smerom. Myslím si, že by sme si tu... Myslím, že tu ostane sedieť. Vychoďte a užite si... to, čo budete robiť. Ale pokiaľ sa budeš cítiť... Ale ak sa niekedy cítite unavený, vy sa môžete zastaviť na jednom z mojich piknikov. Vždycky tu bude mať nejaké občerstvenie. A ty môžeš si kedykoľvek... Mne sa páči, jak to sa je napísané s veľkým tlačením, aby som pochopil to, že si tam môžem pri tom košíku one... uložiť videohru. Ó, ďakujem, Mari. Že všetko toto robíš pre nás. Ahoj, Mari, uvidíme sa čoskoro. Tak teda bežte a utekať a užívajte si srandu. Viete, kde ma nájdete? Chceš to uložiť? Áno, prosím. Asi chcem uložiť do tej najnovšej zložky, aby sa Lebo hej, chcem to celé od začiatku... Môžem si to uložiť do všetkých takto? Aby ste mali podozrenie, že som to hral mimo... nahrávania, keď... Ja pokiaľ dotočím túto sériu, tak to bude fakt kurva oné... Niečo zaujímavé, keďže som hovoril, že to má 21 hodín, ale... Videl som aj 15 hodinový gameplay! Čo nemení nič na tom, že tá séria bude dlhá. Čiže koľko to má vlastne zložiek? Kde si to môže uložiť? 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6! OK, to stačí. Čiže OK, toto by bolo pre dnešné spoly na hru o mori všetko. Som zvedavý, ako sa vám táto séria bude páčiť. Poprípade urobím ďalšiu epizódu na budúce, keď bude záujem, alebo keď si poviem, že si chcem urobiť ďalšiu epizódu. Čiže budem rád za každú vašu podporu. Like, odber, ako vždy potešiť nejaký komentár pod video. Poprípadne zdieľanie na internete. A niečo sa vám ľúči a zarus.